Šťastie, čo sme tam precítili, už prebudení, v čistej chvíli, je preč. A nevráti sa späť. Prečo sa strpčuje spomienka na šťastné roky manželstva, keď jeden zistí, že ten druhý mal po celé tie roky milenku či milenca? Viete čo? No, Rád by som vedel, čo je pravdy na tých fámach. to vám môžem povedať. Ani zbla. A najlepším dôkazom toho je, že sa ani len nevie, čo sú to za fámy. Viete čo? No, Rád by som vedel, čo sú to za fámy. Slušnými, nanajvýš opatrnými a dômyselne zvolenými vetami som sa popýtal na to najnovšie a najlepšie z oblasti krásnej literatúry. Keď moje husa bolo v úvodzovkách hotové, práve sa pod husou domácou vyľahli ďalšie 3. Život, povedal vtedy, je iba rozplynutie v tom, čo sa bez tak stane. a čo nepoviete? A dokonca sa povráva, že tie fámy vznikajú na rôznych miestach súčasne, čím... Vzniká oprávnená domnienka, že máme dočinenia s organizovanými fámami. Ťažko nájsť Božiu stopu v živote, ktorý vedieme. Bez boskov radosti však niet. Marec. Predsa len tento nádherný a ušľachtilý blud, ktorému slúžili naši otcovia, bol ľudskejší a plodnejší ako dnešné heslá. A napriek všetkému poznaniu a sklamaniu pôsobí vo mne čosi tajomné a nedovolí mi sa od neho úplne odpúchať. Človek je načisto odkázaný na fámy.